Všetkých zaujala svojím neľahkým životom a hľadaním svojho miesta na zemi. Reč je o novinárke, ocenenej spisovateľke, mame a skvelej rozprávačke Andrej Coddington, ktorá zahájila ďalší literárny večer v hoteli Hviezdoslav. Ako 26-ročná odišla mladá novinárka na ročný pracovný pobyt do New Yorku. No z pár mesiacov bolo 10 rokov. Andrea Coddington tu zažila svoj americký sen, ale aj pád. Ak by mi niekto povedal, že raz tu budem sedieť a budem mať napísaných 5 kníh, možno by som povedala, tak to určite nie, pretože napísať knihu je úplne niečo iné, ako čo som robila predtým. Napriek tomu dnes môžem a musím povedať, že ma to veľmi baví. Čím je podľa vás táto autorka iná? Čím sa možno líši od ostatných? Je veľmi prirodzená, taká intuitívna a necháva sa niesť životom. Berie to tak, ako to ide. Najviac u čitateľov zarezonovala kniha Mal to byť pekný život, ktorá je istým spôsobom autobiografická, nie je to práve len takéto veselé čítanie. Táto autorka ma najviac zaujala svojím veselým prístupom k životu, tak ako aj napriek tomu, že sa jej stali vlastne také tragické udalosti a musí bojovať s tým zdravím svojho syna, tak predsa len ju neopustil zmysel pre humor a berie to všetko s takým perfektným nadhľadom. Ja neviem, či na to existuje nejaký recept. Ja mám niekedy taký pocit, že nič nerobím na 100% a stále je to taký večný boj. Ale zase, kebyže nemám tie deti, ktoré mám, tak možno by som ja nebola tým, kým som. Tak chvála Pánu Bohu za to, ako to je. Zrazu som nebola na žiadnej hranici rozhodovania. Život mi to písal sám. Hrala som iba svoju úlohu. Bezbolestne. Židovka, príbeh vlastne slovenskej dievčiny, ktorá hľadá svoju púť za svojim náboženstvom, svojou láskou. No a židovka túži, že bude sfilmovaná v Hollywoode. Nikde na svete neexistuje taká kategória, že literatúra pre ženy. Existuje to len na Slovensku. Chvíľu som sa tomu aj bránila, ale tak zase naozaj ten konzument je žena. Ale nemyslím si, že by sa nejaký muž pri nich úplne unudil. Dokonalé opisy a nestrácanie humoru nájdeme nielen v knihách, ktorých príbeh píše sám život. Urobila som dve teda knižky fiction, kde vlastne pracuje len fantázia a človek nemá žiadne mantinely. No a teraz už viem, že potrebujem dať do toho aj to svoje novinárske a stretávať sa s ľuďmi a písať o niekom, kto to bude prežívať a tešiť sa a plakať. Je úžasná rozprávačka a evidentne veľmi pozitívny človek, čo je pre mňa veľmi dôležité. No a na akú knihu sa môžeme najbližšie tešiť? Poviem len to, že je to o takom človeku, ktorý tvrdil, že nič v ničom, čo robí, nemá byť zbytočné, že všetko by malo mať nejaký zmysel. A ja by som teda ju veľmi chcela napísať tak, aby každá čiarka, každé slovičko malo svoje opodstatnené miesto.